No poj. A ty kde si bol v piči? Tuto som ti to inak i kúkal, hej všetko, tak si daj pivo, lebo... Koľko ty vyzeráš, bože jak. Ja viem, že som do toho spadol zase. To je nenormálne. Poj už rýchlo. A čo si nedvíhal? Však som ti každý deň volal, jak kokot. Ja už som nevládal ani toto, ale dneska je nedeľa. Ja som chodil do obchodu a tam sa dá platiť kartou. Takže dneska čo? Koľko teba trasie, koľko to je strašné. Ja neviem, jak to prežiť. Ja som myslel, že si umrel do piče, keď si sa neozýval, vypnuté mobily. Nie, vypnuté. Ja som to ani niekedy nepočul. Dívam, dneška nehovorí. Ja viem, že... Prečo som ti to dlžný? No s týmto si 40 dlžný. Musíš ma závisť aj hore. No, však tam máš pálenku, cigarety, koniferku. Jeden obchod, ktorý sa dá platiť kartu hore. Nie je ani komunikatívny dneska. Čo? Musím dať trochu piva. Mali si cigaretu. A to je jedno do jakého bankomatu? Ako policajtu, to je prvý. Vieš, že? Jaj. No si to radšej drž, lebo tam mi to povylievaš do piče. Musím dojebať, že? Ty koko, ty si hrozný, ty si jak pred smrťou. Ja som furt chodil, keď si nedvíjal, som šiel sem tam zaviesť na Rudinsku, že či ste tam náhodou nevyhoreli. A máte tam tepličko stále? Dávam pozor na to. Čo si ty, kedy som ti volal, bože, to už je pomaly, dneska je čo? Však od pondelka ti volám, však to je týždeň pomaly, to je 10 týždeň, to si pil týždeň? Povedám, že som chodil do obchodu. A ja len flaštičku, že? Tam sa dá platiť na ten. Dneska je nedeľa. A čo si mi nedvíhal, však si vravel pondelok mi zavolaj o 10, že si neschopný a že ideš dole a pravím, boha, kde ten je, volám, vypnutý tatko, potom zase zapnutý ty, to si dokázal aj na nabíjačku nájsť a nabiť telefón. A priateľka sa ti neozvala? No však tá nie, s tými zlobrami. Čo? Ja nie som. Čakaj, si ťa pýtam, lebo či náhodou ti neozvala. Už ani frajerky nechceš, čo? Ja sa program musím z tohto dostať. Ale veď, Jožko, veď toto furt trepeš dookola, bože, veď. To furt, čo ťa stretnem, že sa furt musím dostať, že to nejde. No ale dneska si úplne hotový, teda. Máš úplne kamennú tvár. Tak si tam kúrite, že tepľučko tam máte.
lepšie už? Čo ste tam popíjali? Stále? Aj to vinčisko, nevyjebané. Práve, že nie, možno, že aj preto sa ešte drží. Ako? Možno, že aj preto sa ešte drží, lebo víno nie. Tak ale popíjaš ostatkom, nie? Keď nie je ničo. Ako? Že tak si dáš vínko, že keď nie je ničo, nie? Statkom. Nie. Nepíš? Ja možno si myslím, že ja viem, že sa to je baví, toto, ale stále trošku rozmýšľam dopredu. To znamená čo? To znamená to, že musím trezviť, to je prvý predpoklad, potom sa musím zase postaviť na nohy. A do roboty ísť. Aj do roboty. Z roboty im volali. Hej. A čo si im povedal? Som nedvíjal. Že ty ešte sviatkuješ, vieš koľkatého je vlastne? Vieš koľkatého je vôbec? 10. No. Tak ty pomaly už mesiac spíješ od sviatku. Mamka ťa nezháňa? Mamka mi volala. Kde sa nedvíjal? Počúvaj ma, to keď si povedal, že koľkatého je, to som mal zbýval cvičnú otázku, keď som bol v Nemecku, lebo aj tam, ale museli zabrániť na infúzku. Že ťa brali na infúzky. Piči, že tam som bol sám. A teraz čo? Tak som si zavolal záchranku, zobrali ma a vieš, sedel som, či nie, som ležel. Ale máš to sú také chvíľky, že chvíľu vydržíš a potom potrebuješ sa prejsť alebo niečo. A vrajím potrebujem, jak chcem ísť preč. I máš ten moment Zurichu. To sa ma pýta, že OK. Heute was ist Tag? Čo je tak? Nevedel povedať. Si nevedel, koľko je kde, nie? Bol v piči. A čo ťa pustili potom? Nie, potom povedal, že nein. Ale vieš, ak som poležel ešte, A kde si bol v nemocnici, alebo si bol v Blázinci? nemocnici. Normálne tam všetko si mal. Tlakomer ti skúšali, lebo včera je to... Teraz akože ja viem, že som napitý, ako telo. Preto to sa ešte dá. To chápeš, ale tam už to bolo hotové. Škoda, som si mohol zobrať doma ten merač alkoholu, by si fúkol, by som uvidel, koľko máš promile. Ja ho mám. Hej, máš ho? Čo? Hej. A koľko? Skúšali ste fúkať? No jasné. Koľko si napúkal? Ja som moc nenafúkal, lebo chápeš, ja moc nepijem, ale ja len dokrmujem. Ja, no tak ale musíš mať koľko krvi, koľko si mal promile? A posledne 1,5. 1,5? To sa ráta na poli, to bolo 0,8. No jasné, krát 2, no. Dobre, to ide si zase. Hej, hej. Počkaj, to otočím. Hlavne všetko pomaly. No,